V dnešnom videu si ukážeme, ako chytať pstruhy v Norsku. Nachádzame sa neďaleko lyžiarskeho strediska Sirdal a ideme chytať pstruhy na tejto krásnej rieke. Takže na lov použijeme klasický blískač vo veľkosti číslo 3 a vo farbe potočáka. V tejto rieke je veľké množstvo malých pstruhov a preto je tu rybačka veľkým zážitkom. Je to veľmi pekné miesto, chodím tu veľmi rád. Nedaleko tohto miesta sa nachádza Chirák, čo je veľmi známe turistické miesto v Norsku. A cestou sem je toto krásne miesto. Na prvý náhod. Sme na miesta, ryba istá. Dnešnú rybačku hodnotím veľmi pozitívne, za hodinu lovu som chytil asi 15 pstruhov. Neboli síce najväčšie, ale boli veľmi pekné a veľmi bojovné. A ak sa vám páčia moje videá, odoberajte môj kanál.